dovolte mi, aby som otvorila túto výstavu. Musím ospravedliť pani riaditeľku Novohradského múzea a galérie, ktorá by sa veľmi rada bola zúčastnila, by sa bola rada veľmi zúčastnila tejto vernisáže, ale žiaľ otvára ďalšiu vernisáž, lebo v Lučenci končí Medzinárodné keramické sympózium, takže a začína výstava artefaktov umeleckých, ktoré vyrobili keramikárky a nemohla sem prísť. Ja budem len krátko hovoriť, lebo to sú odborníci, ktorí túto výstavu pripravovali, ale som sa zamyslela nad tým, že je to veľmi dobré, že Novohradské múzeum a galéria si zobrali akože za svoje to, že tú časť etnologickú, alebo folklórnu, alebo tradičnú budú pripravovať na koliesko oni. Oni majú svoj depozit, oni majú vedomosti o regióne, oni sú pripravení na to, aby takúto výstavu vedeli spraviť, vedeli si ju neskôr vymyslieť a zrealizovať. Takže dnešná výstava, ktorú tu máme, je zase o tkaní, o textile a veľmi sa tešíme, že je to výstava textílií z Novohradu a pred týždňom sme skončili Medzinárodný novohradský folklórny festival v Lučenci a tam zaznelo vo viacerých moderátorských príspevkoch, že práve Novohrad, Novohradský kraj, Novohradský folklór začína v tomto období zažívať takú renesanciu. Takže si myslím, že aj táto výstava, ktorá tu je, k tomu prispeje. Poprosím pani Mišku Škodovú, ktorá je autorkou výstavy, aby sa ujala slova, čo to tejto výstave povedala. Ďakujem veľmi pekne. Tiež vás tu v mene Novohradského múzea a galérie srdečne vítam. Už od pravekých čias človek cítil takú potrebu zdobiť si všetko okolo seba. No a u nás sa to prejavilo hlavne v tom tradičnom ľudovom odeve. Výstavu, ktorú sme pre vás pripravili, sme pojali tak prierezovo, pretože nie je možné, aby sme tu vystavili všetko, čo by sme mohli, teda vystaviť z našich depozitárov. Snažili sme sa predstaviť všetky techniky, ktoré sa v Novohrade uplatňovali a bolo ich naozaj nesmierne veľa. O tom svedčia aj mnohé mužské košele napríklad, alebo aj ženské oblecka, na ktorých sa uplatňovali viaceré techniky naraz a môžem povedať, že až do vysokého stupňa zručnosti týchto žien, ktoré ich vyrábali. Tak sme sa snažili predstaviť rôzne techniky, ako je vytkávanie ornamentov, rôzne typy výšiviek, viazanie strapcov, ale aj paličkovanú čipku, ktorú momentálne sa snažíme trošku vyzdvihnúť, pretože od 50. rokov 20. storočia nemala pokračovateľov táto novohradská paličkovaná čipka. A som veľmi rada, že aj v spolupráci s Novohradským osvetovým strediskom, že tam vlastne existuje klub paličkanej čipky Papučík, ktorý podchytáva túto tradíciu. A my sa snažíme zase po tej odbornej stránke pripraviť publikáciu, ktorá by tento rok mala o novohradskej paličkanej čipke výjsť. Spolu aj teda s prekreslenými 20 ornamentami najčastejšie sa vyskytujúcich vzorov. Myslím si, že viac tomu netreba dodávať, pretože tie predmety hovoria same za seba a myslím si, že každý jeden si vyžaduje trošku dlhšiu chvíľu, keď sa na ňu zapozeráte. A som aj veľmi rada, že tie techniky, ktoré donedávna teda nemali pokračovateľov, nie len paličkovaná čipka, ale treba aj výšivka, aj to tkanie, za súčasnosti znovu dostávajú do pozornosti a ženy sa znovu začínajú o toto zaujímať a učiť sa a pátrať po tých starých novohradských vzoroch, ktoré by mohli využívať a šíriť tak ďalej do sveta. Tak ja im v tom držím pevne palce, dúfam, že aj vy im v tom budete držať palce, aby to teda dotiahli do tej vysokej technickej úrovne. Ďakujem. Milí priatelia, a ja by som chcela v mene obce sa podieľať teda pri otvorení tejto výstavy a poďakovať sa hlavne za obec, za spoluprácu Novohradskému múzeu a galérii a Novohradskému osvetovému stredisku. Sú to inštitúcie, s ktorými spolupracujeme už dlhé, dlhé roky a tá spolupráca je krásna, pretože vytvára to krásno, ktoré človek môže vždy znovu a znovu obdivovať. Ja ďakujem predovšetkým kurátorke, magisterke Miške Škodovej a nech sa jej darí aj v ďalších aktivitách, ktoré spoločne budeme ešte aj naďalej rozvíjať. Ďakujem a pokochajte sa tými krásami ľudového umenia.